Tyrkisové sny. Text a prednes Michal Vrška. Fotografie Adela Obšustová. Načo je mužovi žena, ak mu je potrebná len preto, aby jej svoju silu ukazoval a namiesto vreca v celocvični ženu udieral? Načo je mužovi žena, ak mu je potrebná len preto, aby svoju zlosť a svoje frustrácie na nej vylieval? Žena je kvet z rajskej záhrady. Žena je chutné jablko. Žena je opojná vôňa. Žena je božské víno, ktoré muža opíja. Načo je mužovi krčma, keď ženu má doma? Keď môže každý deň božské víno piť? Keď môže na krídlach lásky hviezdy jagavé dolapiť? Keď môže ženu vyžarujúcu lásku a nedočkavosť milovať? Keď môže namiesto slnečných lúčov teplotu ženinu do seba nepretržite dúškom vpíjať? Keď môže ženin ma slzami namiesto prievzračného dažďa, namiesto rosy každý deň sa umývať? Načo je mužovi krčma, keď ženu má doma? Nepokoj, ktorý mu v žilách prúdi, a túžba odlietieť do vesmíru k hviezdám, žena mu doma storako vynahradí úprimnou láskou a milovaním. Žena je čarovná šachrazád, ktorá mužovi každý deň, každú noc rozprávať bude pútavé rozprávky, vyplní mu tyrkisové sny. Nuž preto je mužovi potrebná žena. Lebo ak muž ženu nemá, tak sa mu po žene bude cnieť. A ak ženu má, tak môže spokojne hrdý od šťastia oči prižmúriť. Môže ovocie rajské každý deň oberať a na stôl položiť.